Ono to vzniklo, celá myšlienka pomerne rýchlo, lebo aj tá doba bola turbulentná. My sme vnímali vyjadrenia vládnych predstaviteľov, že tie protesty možno budú nepokojné. Spomínal sa aj nejaký štátny prevrat, prípadne púč. Cieľom nášho monitoringu bolo vidieť, či policajti nezasahujú nezákonne alebo nejakým neprimeraným spôsobom a zároveň už tou našou prítomnosťou pôsobiť preventívne, aby k takémuto použitiu donúcovacích prostriedkov vôbec ani nedošlo. Rýchlo sme vydávali tlačovú správu. Keď sme vydali tú tlačovú správu, už bola veľká reakcia občianskej spoločnosti, verejnosti, médií a bolo to naozaj také až emotívne, lebo sme cítili, že naozaj sa oplatí tým ľuďom dať istým spôsobom taký pokoj. Študovali sme si medzinárodné štandardy, robili sme si rešerš, pripravovali sme si prezentáciu pre kolegov. Bolo to niečo, čo si myslím, že možno kancelária verejného ochrancu práv ani nezažila. Bolo to niečo, čo si vyžadovalo aj také osobné nasadenie navyše, lebo toto tu ešte Slovensko nemalo, že by ombudsmanská inštitúcia prišla priamo na miesto chrániť a sledovať dodržiavanie základných práv a slobôd. Pri tíme verejného ochrancu práv sme ocenili najmä to, že vedeli veľmi rýchlo a inovatívne reagovať na existujúci problém. Pričom pán Lisina prišiel s nápadom využiť národný preventívny mechanizmus, aby ľudia mohli v kľude a s väčším pokojom vykonávať svoje občianske práva. Skupiny mladých rodín s deťmi pri nás aj zostali a tak medzi sebou si hovorili, že zostaňme tu, že toto bude také určite bezpečnejšie. Boli tu aj starší, ktorí vyslovene chodili za nami, keďže sme boli označení vestami za pánom ombudsmanom a ďakovali jeho prítomnosti, a čo sa týka spolupráce s organizátormi, políciou, tak tá bola naozaj dobrá. Chceli by sme sa poďakovať aj verejnému ochrancovi práv a jeho tímu. Ďakujeme. Tak sa strhol taký spontánny potlesk a v rámci toho poďakovania, že sme tu, tak myslím si, že to bolo takmer až také dojemné. Mnoho kolegov to veľmi, veľmi ocenilo a rád si na to spomínam.